Ahojte, zdravíme vás dneska zo štúdia v Greyman Coffee v Piešťanoch. Zároveň chcem týmto poďakovať majiteľovi, že nám umožnil túto video nahrať. A dneska som tu spolu s Berným z Legistelum, kde v rámci neformálnej debaty preberieme v podstate všetky zákony, ktoré sa týkajú airsoftových zbraní alebo airsoftových replík, ako tieto replíky transportovať, ako ich používať a ako ich naopak nepoužívať. Vítam ťa u nás, Berny. Zdravím vás, ďakujem za pozvanie, no a dúfam, že vám zodpoviem všetky otázky, ktoré vás trápia. Ja by som ťa ešte chcel poprosiť, ako takú úplne prvú vec, aby si sa nám predstavil, že kto si, čo robíš, po prípade čo robí Legistelum. Väčšina airsoftiakov Legistelum pozná, ale pre tých, ktorí nepoznajú, aby si nám povedal, čo je vašim cieľom, čo robíte a takisto aj o sebe niečo, kto si ty, akú možno máš rolu Legistelum. V podstate, zobral si to tak obšírne, volám sa Michal Bernadič, pre tých, ktorí ma teda nepoznajú pod prezývkou Berny. V zásade mám svoju firmu Berny Tactical, kde sa venujem edukácii a rozvoju nejakých streleckých zručností a rôznym spôsobom od prípravy na zbrojak po rôzne ďalšie veci. A v rámci Legistelum som jeho súčasťou už niekoľko rokov, no a našou úlohou je v podstate robiť edukáciu, osvetu legálnych držiteľov zbraní. Takisto je to vlastne osveta v rámci nielen zákonov smerom k občanom, ale snažíme sa nejakým spôsobom kooperovať aj s rôznymi štátnymi orgánmi a štátnymi inštitúciami. Našim cieľom je teda, aby ľudia boli zodpovední a hlavne, aby boli zachované slobody, ktoré tu máme dané zákonom, aby to nebolo nejakým spôsobom moc utlačované. Vnímame svojím spôsobom, alebo teda budem hovoriť za seba, subjektívne názory, aby som nehovoril komplet za všetkých, ale ja čo aspoň svojím spôsobom vnímam, tak nie je problém v rámci toho airsoftu s držaním alebo vlastnením tých zbraní, ako s ich používaním. No a preto sme dneska v podstate tu, aby sme si ozrejmili niektoré veci z pohľadu zákona. Tak, super, ďakujem ti pekne za predstavenie a ja by som asi išiel rovno na to. A môžeme začať takou prvou témou a vlastne, že čo je airsoftová zbraň alebo airsoftová replika, možno ty nám povieš, či to je teda zbraň alebo replika, čo to je v zákone, ako ju chápe zákon a aké tie zákony teda sa vzťahujú na takúto repliku. Primárne je to vlastne zákon 190 z roku 2003 o zbraniach a strelive. V paragrafe 7 písmeno G je v podstate uzákonená airsoftová paintballová zbraň ako zbraň kategórie D. Je to vnímané ako replika zbrane, ktorá vystreluje plastové strely, respektíve BBčka, ktorá môže byť na nejakom mechanickom, plynovom alebo elektrickom mechanizme. Samozrejme, týmto pádom sa na ňu vlastne vzťahujú všetky náležitosti, alebo teda primerane všetky náležitosti ako k zbrani kategórie D. Takže to je, myslím si, taký ten hlavný zákon, podľa ktorého sa to posudzuje. Jasné, ďakujem. Nám airsoftiakom je známe, že čo je to v podstate, že že zbraň patrí do kategórie D, čo viacerým z nás nie je známe, takže čo tá kategórie D vlastne znamená, že aký napríklad maximálny výkon môže mať tá airsoftová replika teda a napríklad aj, že či nejaké obmedzenia, ktoré by presiahli napríklad na ten maximálny možný výkon, či túto zbraň dokážu nejakým spôsobom preklasifikovať do nejakej inej. A takisto, čo by som sa chcel ešte opýtať, tak veľa airsoftiek je kópiou 1:1, minimálne aspoň teda výzorovo, ostrých zbraní. Že či toto niečo mení na tej veci, alebo či to nemení nič a zostáva to stále v tej istej pôvodnej kategórii. Začnem tou prvou otázkou. V podstate záleží od mechanizmu. Ak sa bavíme o nejakej mechanickej zbrani, kde je vlastne napínacia sila 150 N, prípadne plynovkách je to 15 joulov. Ak sa nemýlim, airsoftky sú okolo 2 joulov. S tým teda, že regulujete si to sami ako organizátori na jednotlivých ihriskách, aby to bolo bezpečné. To sú vlastne také dve kategórie, čo sa týka vlastne airsoftových zbraní a výkonu. Takže tam si myslím, že nie je problém s výkonom. Problém je presne s tou druhou variantou, z môjho teda pohľadu, že je to replika 1:1, výzorovo. Čiže niekto, kto nie je veci znalý, ale aj veci znalý, na prvý pohľad sa nedokáže niekedy rozlíšiť, či sa jedná o skutočnú zbraň, alebo vlastne je to airsoftová zbraň.
Taktiež ten airsoft sa používa pri rôznych tréningoch, pri rôznych kurzoch, takže je to vnímané v rámci tohto taktiež. Čiže až som správne pochopil, tak dá sa povedať, tak generálne povedať, že airsoftová replika môže mať až do 15 joulov výkon. Áno. Tak ako si povedal, je to v podstate vzduchovky alebo plynovky, v podstate do tých 15 joulov je tá kategória, klasifikácia zbrane podľa kategórie D, potom už by to bolo vlastne preklasifikované. S tým, že svojím spôsobom sa tam jedná hlavne o ten vizuál tej zbrane, tým, že je to vlastne 1:1. Postupne si prejdeme aj ako takúto zbraň môžeme kúpiť, ako ju môžeme uskladňovať, ako by sme ju nemali naopak uskladňovať. Čo ma teraz zaujíma, takže či tieto airsoftové zbrane spadajú nejakým spôsobom v zákone pod nejakú evidenčnú povinnosť alebo podobne. Áno, ono už samotne v zákone, tým, že je to charakterizované alebo kategorizované ako zbraň kategórie D, jej nadobúdanie je od 18 rokov. Pri predaji nie je povolený predaj na diaľku, čiže predaj musí byť vlastne fyzicky na nejakom obchode, kde sa vedie tzv. Záznamová kniha, do ktorej sa vlastne vypíšu veci z občianskeho preukazu. Tam sa to vlastne zapíše, takže vlastne každá zbraň by mala mať nejakým spôsobom majiteľa. Momentálne je to tak, že airsoftové zbrane nemajú kartu zbrane, takže nedochádza k nejakej ďalšej evidencii ani ohlasovacej povinnosti, zatiaľ je to iba záznamová povinnosť. Jasné, čiže ja dokážem v podstate kúpiť airsoftku s tým, že prídem do obchodu a dokážem ju tam kúpiť, pokiaľ mám nad 18 rokov. Ďalšiu otázku, čo by som sa chcel spýtať, tak aké sú také úplne základné nejaké povinnosti mňa ako človeka, ktorý som si už kúpil tú zbraň, ktorý s ňou chce chodiť občas hrávať, čo by som mal s tou zbraňou také základné veci minimálne robiť, čo by som mal dodržiavať? Začal by som od tvojho vnímania tým, že nejedná sa svojím spôsobom o hračku, ako to veľa ľudí má zakategorizované. Je to v podstate zbraň, čiže dbať na nejakým spôsobom zvýšenú tú zodpovednosť a morálku daného človeka alebo nejakým spôsobom tú etiku. Správať sa k tomu ako ku skutočnej zbrani, to sa týka, poviem príklad, prepravy, malo by to byť zakryté, nemalo by si s tým niekde behať po verejnosti, mimo vyhradených nejakých priestorov, dbať na zvýšenú manipuláciu, opatrnosť pri manipulácii, taktiež v rámci zabezpečenia sú tam kladené nároky, ako by to bola teda zbraň kategórie D, čiže nemalo by sa k nej dostať nepovolená osoba, maloletá osoba. Tieto nároky naozaj bývajú často z môjho pohľadu podceňované, ale treba si dať na tom záležať. Poďme sa pozrieť na ten samotný nákup tej airsoftovej zbrane. Povedal si teda, že keď si chcem kúpiť airsoftovú zbraň, musí mať aspoň 18 rokov. Teda ako náhle je niekto neplnoletý a chce mať airsoftovú zbraň, tak tá airsoftová zbraň predpokladám, že bude napísaná, zaevidovaná na toho napríklad ocina, ktorý pôjde do obchodu s tým dieťaťom a kúpi mu tú airsoftovú zbraň. A teda minimálny vek na kúpu je 18 rokov a nikto, kto má menej ako 18 rokov, nedokáže vlastniť airsoftovú zbraň. Čo ma zaujíma viac, tak je tá evidencia, že ako to reálne vyzerá v praxi, že sú airsoftové zbrane, ktoré napríklad možno nemajú to sériové číslo, alebo či to musí byť tak, že každá jedna má sériové číslo a teda podľa toho sériového čísla, či napríklad ten daný človek je dohľadateľný na základe toho, či to nejako takto funguje, alebo ako to funguje reálne v praxi tá evidencia. V zásade je to určite dohľadateľné na základe nejakých parametrov. A áno, v praxi to funguje tak, že dojde ocino so sinátorom a zakúpi vlastne tú zbraň, ale tú zodpovednosť nesie vlastne ocino. A to sa týka v podstate potom nejakého vypožičiavania alebo niečo. Vždy musí pritom byť, alebo teda mal by byť majiteľ tej danej konkrétnej zbrane, na koho je tá zbraň vlastne zapísaná. Je to v podstate normálne úradný záznam, ktorý je archivovaný, ak sa nemýlim, minimálne 10 rokov, príde k nejakej elektronizácii časom, takže bude to aj niekde v nejakých centrálnych systémoch, takže tam by som nešpekuloval s nejakými vecami inými. No. Predaj zo zahraničia alebo na diaľku je vlastne zakázaný. Áno, je tam nejaká zásada primeranosti, ale treba si dávať pozor aj pri nejakých bazárových nákupoch alebo podobných veciach. Tým, že je to vlastne charakter a vizuál v podstate ostrej zbrane, nikdy neviete, od koho kupujete. OK, takže práve ste sa dozvedeli, že až si chcete ísť kúpiť airsoftovú zbraň do obchodu a ešte nemáte 18 rokov,
tak musí s vami niekto, napríklad teda štandardne je to rodič, ocino, ktorý pôjde s vami do toho obchodu a tá airsoftová zbraň bude v podstate zapísaná alebo zaevidovaná na jeho meno, na jeho občiansky preukaz. A ďalšou takou témou, ktorú my airsoftiaci riešime, tak je to, že by sme si chceli objednávať airsoftové zbrane zo zahraničných obchodov a veľakrát aj nie zbrane, ale nejaké diely. Napríklad do plynových zbraní, alebo teda replík zbraní airsoftových si objednávame rôzne diely, ktoré svojím výzorom sa podobajú ostrým veciam a dosť často sa stane, že sú zadržané na colnici. Že ako funguje v podstate tento import dielov alebo airsoftiek na naše územie Slovenskej republiky? Tak ako si povedal, pokiaľ to je charakter pripomínajúci niečo k zbraniam alebo týmto veciam, tak to býva veľmi často zadržané. A následne v podstate v rámci tej colnice sa preukazuje účel nadobudnutia všetky ďalšie s tým náležitosti. Záleží z akej krajiny, či je to vlastne v rámci Európskej únie, či je to vlastne z tretích krajín. Je tam ako keby široké spektrum, ale to neplatí v rámci iba airsoftiek, platí to takisto vlastne pri ostrých zbraniach, pri čomkoľvek. V zásade tým, že je to kategória zbrane D, tak tam sa to nevzťahuje. Takže ten problém s dovozom dielov asi nejako skoro veľmi nevyriešime a vždy je najlepšie si objednávať diely zo slovenských shopov. Nám sa to na Slovensku pomaly rozmáha, tie shopy začínajú mať čoraz väčší arzenál, nazvime to, takže dúfajme, že to bude len lepšie a lepšie. Ďalšou témou, ktorej by som sa chcel dotknúť, tak je nosenie a prepravovanie replík. Že často hráči chodia a cestujú na airsoftové ihriská autami, ale dosť značná časť cestuje aj vlakom, autobusmi a tak ďalej. Aké sú pravidlá tohto transportu airsoftovej zbrane na to dané ihrisko, kde chcem hrať? Jednoznačne tá zbraň musí byť skrytá, nemôže byť len cez ňou prehodená nejaká arafatka alebo nedaj Bože to prepravovať na voľno. Takže určite v nejakom kufri, v nejakej taške, proste v niečom a tak, aby bola zakrytá ideálne celá silueta. Za mňa ideálne chodiť aj mimo maskáčov, dať si to proste niekde do batohu alebo niečo, aby tam bol nejaký spoločenský aj konsenzus a všetky tieto veci s tým spojené, ale z pohľadu zákona vždycky tá zbraň musí byť zakrytá. Čiže, ako si povedal, tak je dôležité naozaj, aby tá zbraň bola celá skrytá, nie že bude nejaká časť trčať, alebo aby bola obalená do nejakého igelitu, kde je opäť jasné, že to je zbraň, takže to je dôležité. Ako je to s krabicou od zbrane? Že na krabici od zbrane je často nakreslená tá samotná zbraň a tým ľuďom môže tak nepriamo dojsť, že je tam predsa airsoftka. Je toto OK alebo nie? Ja ti skúsim dať protiotázku. Nie som z vašej komunity. Ako ja viem, že či je tam reálne airsoftka? Ja vidím iba krabicu od zbrane, vidím alebo nemusím teda vedieť, že je tam airsoftka. Takisto, ak vidím nejakým spôsobom tú siluetu. Ja nemám, tým, že sme sa bavili o tom, že je to jednak jednej, ja ako legálny držiteľ zbrane nedokážem rozlíšiť, či sa jedná o airsoftovú zbraň, alebo sa jedná o ostrú zbraň. Takisto večer, ak by na mňa, keď to preženiem, vytasil airsoftovú zbraň, alebo sa mi nedaj Bože, vyhrážal s airsoftovou zbraňou. Ja nedokážem rozlíšiť v tom prvom momente v návale adrenalínu, stresu a týchto ďalších aspektoch, či sa jedná v tom prvom momente o airsoftovú zbraň, alebo sa jedná vlastne o ostrú. Treba sa vždycky na to pozerať nie len z pohľadu znútra tej komunity, že viete, o čo sa jedná, ale proste z pohľadu plošne z toho spoločenského. Naozaj dneska je to k nerozoznaniu a treba to brať ako keby nezainteresovanie. Hej. Jasné, čiže v podstate si povedal, že každý si to dokáže veľmi ľahko pomýliť a nikto nevie, aká zbraň je v tej krabici alebo napríklad v tej arafatke zabalená a to naozaj sa bavíme o tom, že 90% ľudí ani nepozná, že existuje niečo, čo je airsoftová zbraň, každý si myslí, že to je zbraň, ktorá naozaj má smrtiace účinky a predpokladám, že toto isté si asi môže myslieť aj polícia, napríklad keď vás uvidí po ulici kráčať s niečím, čo vyzerá ako zbraň, tak minimálne určite by sa pri vás asi teda zastavili. A čo spomenul si tie oranžové koncovky, ja by som sa chcel opäť na to spýtať, že či ty vidíš v tomto zmysel nejaký a či by sa napríklad nemohlo stať to, že keby niekto chcel reálne zaútočiť s nejakou airsoftovou zbraňou, či by si práve v tom prípade nedal na tú ostrú tú koncovku a či by sme nedosiahli práve ten opačný prípad alebo opačný dopad toho celého. Kto chce robiť zle, spôsob si nájde. Áno, má to nejakým spôsobom opodstatnenie svojím spôsobom, ak sa na to pozerám z toho držiteľa ostrej zbrane, ale áno, nie je problém dneska slovenské šikovné ručičky prestriekať to sprejom alebo niečím.
stratí to nejakú tú kontúru tej reálnosti alebo týchto záležitostí. Je to vždycky od tej občianskej zodpovednosti. Tak ako sa o tom bavíme, proste je to replika jedna k jednej, čo sa týka toho vizuálu a nikdy nemôžete vedieť, na koho natrafíte. Môžete vyvolať, poviem príklad v tom autobuse, čo si spomínal, nejakú davovú psychózu, niečo. Môžete zamestnať policajný zbor, ktorý vás dojde prehľadať, ako môže sa stať čokoľvek. Hej. Preto najdôležitejšia vec, aj na čo apelujeme v rámci Legistelum, je tá zodpovednosť, lebo naozaj z tohto pohľadu nejde o žiadnu hračku. Jasné, ďakujem. Takže poďme si to zrekapitulovať, že aké sú v podstate tie pravidlá nosenia zbrane. Takže určite ju treba mať zakrytú a schovatú úplne celú. A ideálne tak, aby nebolo nejakým spôsobom aj nepriamo jasné, že je tam asi nejaká zbraň. Čiže toto je asi také základné pravidlo. A takisto odporúčanie je nechodiť na tie airsoftové akcie, aspoň teda určite nie. Už keď idete v aute, asi je to celkom OK, keď budeme mať nejaké multikemové nohavice. Ale keď idete napríklad vlakom, kde je veľa ľudí a tí ľudia napríklad nemusia poznať airsoft, tak neísť v maskačoch kompletne oblečený a už vôbec nie s nejakými vestami alebo opaskami, na ktorých sú púzdra na zásobníky, na ktorých sú púzdra na pištole. To takisto nie je fajn, aj keď ten opások je prázdny. Ide o to, že tí ľudia nevedia, čo majú čakať, čo sa bude diať. A ako si spomínal, asi by sme zamestnali policajný zbor, že by to prišli minimálne preveriť. A keď sme pri tom policajnom zbore, tak sa chcem opýtať, že ako napríklad postupovať, že povedzme si situáciu, že idem na airsoftovú akciu autom, veziem 3 kamošov a tým pádom mám v kufri 3 zbrane, ktoré vyzerajú reálne ako jedna k jednej s ostrými zbraňami. Že ako by som mal postupovať, povedzme, že to je cestná kontrola a chcú mi skontrolovať kufor, že mám im ja nejakým spôsobom dať dopredu vedieť, že tam mám zbrane, alebo ako môže takáto kontrola vyzerať, aby sme sa vyhli nejakým nepríjemnostiam. Určite, ak je to v podstate cestná kontrola, kde ste vlastne vyzvaní k otvoreniu batožinového priestoru, keďže už pôjdete v maskačoch, tak samozrejme informovať s tým teda, že idete na airsoftovú akciu, máte v aute zbrane, ideálne, to sa týka plošnej tej prepravy, a zásobníky a všetky veci mať mimo a v rámci aj tej prepravy komunikovať s tými príslušníkmi v podstate slušne. Idete v podstate na airsoftovú akciu. Určite to neprepravovať, takže je to vycapené na čelnom okne alebo na zadnom tom plate z auta, aby to bolo do oka bijúce, ale niekde zakryté v batožinovom priestore a je to viac menej bez problémov. Takže tým pádom odporúčanie je, že ako náhle budete musieť podstúpiť nejakú kontrolu políciou, vždy im dajte dopredu vedieť, že tam máte tie zbrane a samozrejme je potrebné splniť všetky tie pravidlá, o ktorých sme sa bavili doteraz, takže až je majiteľ zbrane niekto iný, v ideálnom prípade by tam ten človek mal byť a určite by to nemalo byť asi tak, že mám 15 rokov a cestujem vlakom s 2 airsoftkami sám. Toto asi nie je OK. Presne tak. Vzhľadom k tomu, že ako som hovoril na začiatku, je to zbraň kategórie D, ktorá je od 18 rokov, toto ani neprichádza v úvahu. A takisto by som ešte doplnil, ak je to obyčajná cestná kontrola na kontrolu nejakých psychotropných a omamných látok, prípadne na alkohol za volantom, tak nemusím ohlasovať, pokiaľ som není vyzvaný k tomu, aby som otváral ten batožinový priestor, ale pokiaľ má policajt podozrenie, lebo idem v podstate tu tým učí gír nahodený a vyzve ma k otvoreniu kufru alebo k vystúpeniu vozidla, tak ho informovať. Netreba zabúdať na krátke zbrane, keďže niekoľkokrát som už videl aj ja, že síce dlhá bola v kufri, ale krátka bola na nejakej stehnej platforme alebo podobných záležitostiach. No a čo sa týka vlastne, áno, čo z tej prepravy určite tam bez zodpovednej osoby 18-ročnej tam ani na krok. Nadviazal by som opäť ešte na túto tému a to je, že aké doklady by som mal mať pri sebe pri takejto kontrole. Že či potrebujem niečo navyše oproti občianskému preukazu, možno vodičskému preukazu, oproti dokladom, ktoré štandardne nosím so sebou. V podstate nič. Možno nejaké moje odporúčanie je mať niekde vytlačenú nejakú pozvánku alebo niečo, alebo o tej udalosti, kam idete, že sa teda presúvate za účelom výkonu športu. A pokiaľ máte v rámci federácie nejaký členský preukaz, tak ten takisto. A to je v zásade všetko. Členský preukaz máme, takže v podstate bude postupne čím ďalej, tým viac asi dôležitejšie ho so sebou nosiť. A ďalšia otázka, aby som sa ťa chcel spýtať, že keď ja ako člen airsoftovej komunity zbadám niekoho, že v podstate postupuje s tou zbraňou alebo prepravuje ju neadekvátne,
že čo môžem ja spraviť bez toho, aby som nejako tú situáciu možno neeskaloval, alebo napríklad povedzme si modelovú situáciu, že idem vlakom ako občan, napríklad zo školy a uvidím niekoho, čo tam sedí, má zásobníky vo veste, sedí tam vo veste, je mi jasné, že to je airsofťák, lebo to vidím a vedľa seba má niečo, čo naozaj vážne pripomína zbraň, že ako my dokážeme tomu človeku možno nejako aspoň varovať, alebo ako takéto situácie riešiť. Ono to je už v rámci tej vašej komunity a určite z môjho uhla pohľadu by bolo vhodné ho upozorniť a taktiež nejakým spôsobom je veľmi dôležitá edukácia, kvôli čomu sme tu aj dneska. A neviem, ako to máte v rámci napríklad federácie alebo podobne, aby sa to neopakovalo, lebo v podstate môžete človeka upozorniť, tento môže a nemusí akceptovať, môže sa poučiť, nemusí sa poučiť v rámci zákona, automaticky by sa k nejakým veciam dalo pristupovať, ale v rámci dobrých medziľudských vzťahov je lepšie ísť na to napríklad nejakým dohovorom alebo nejakým upozornením, ak sa to následne opakuje, tak už potom možno to riešiť. Čo je dôležité si uvedomiť, nehajte len samých seba, ale hajte v podstate ako keby tú celú komunitu. Nie je jeden prípad, ktorý je vďaka Airsoftu veľmi medializovaný a veľmi pranírovaný, je to v podstate na nejakej pravidelnej úrovni, čiže naozaj dávať si na to pozor, dosiahli ste vlastne štatút športu, tak aby to išlo tým správnym smerom, a nie presne opačným, že by ste, nechcem to tak nazvať, že trpieť kvôli jednotlivcom, ale proste môžete si to sami, jak ste si to pekne rozbehli, tak aby to presne neišlo opačným smerom. No. Jasné, čiže by mohla pomôcť nejaká napríklad osveta, nejaké to vzdelávanie ľudí a také naozaj to kamarátske, že keď niekoho, každý chodí hrávať s nejakou partiou ľudí a tá partia má na ňoho určitý vplyv. Takže týmto by som aj ja chcel apelovať aj v mene federácie na všetkých vás, že tú budúcu generáciu airsofťákov si vlastne vychovávame my sami na tých ihriskách, čiže keď vidíte, že niekto nedodržuje nejaké pravidlá, či už na ihrisku, či už mimo ihriska, netreba sa bať a treba ho naozaj napomenúť v tom dobrom svetle a vysvetliť mu, že ako to funguje a možno po prípade mu aj vysvetliť, že čo sa môže stať, keď to dané nebude dodržiavať napríklad. A takto si dokážeme vychovať asi takú zodpovednú komunitu. Čiže toto ďakujem, že si to spomenul. Ďalšia otázka, čo mám, tak ako to môže byť s prepravou zbraní do iných štátov. Napríklad my Slováci chodíme často hrávať na akcie do Českej republiky, že ako to je tu, na čo si dať pozor, s čím možno rátať, aké doklady si možno zobrať. Vždy sa treba riadiť zákonmi danej krajiny, do ktorej vlastne vstupujete. K tým veciam, čo sme sa bavili tu, či už je to vlastne občianske a podobné záležitosti, určite by som to doplnil z môjho uhla pohľadu povinne za nejakým papierom o tom teda kam idem, ideálne od toho samotného organizátora, teda že vstupujem niekde do inej krajiny za výkonom športu. Čo sa týka prepravy, to je myslím si samozrejme, že to všetko musí byť zakryté a podobné záležitosti. Vždycky je to od tej danej krajiny. Dopredu si pozrite, aké v tej danej krajine platia pravidlá, nevytrčajte moc davu a buďte v podstate slušní. Zbytočne nevystrkovať rožky niekde na pumpách alebo podobné záležitosti, s čím som mal tiež raz zaujímavú situáciu. Takže v podstate pri zahraničí platí to, že sa musíme riadiť zákonmi toho daného športu. A tu by som chcel povedať, a bude to prvýkrát, čo vôbec to poviem, že v rámci nášho členstva ako Slovenskej republiky, ako Slovenskej airsoftovej federácie v Európskej airsoftovej federácii už sa na tom robí a vznikne v podstate web, kde bude súhrnný prehľad všetkých tých zákonov daných štátov Európskej únie a ich pravidiel doniesenia si zbraní do toho daného štátu. Takže keď počkáme, ja predpokladám, že to nejaký ten rok bude trvať, ale smerujeme do štádia, že budeme mať na jednom mieste prehľad všetkých štátov a ich príslušných pravidiel transportu tej zbrane, či už cez územie alebo na to dané územie. Takže teraz momentálne je to ešte asi stále na vás, aby ste si tieto zákony vyhľadali, ale až náhodou budete mať akékoľvek otázky, nebojte sa nás kontaktovať, či už cez e-mail alebo ideálne cez WhatsAppové číslo, kde tá odpoveď dokáže byť rýchlejšia. Neodporúčame vám využívať úplne sociálne siete, lebo tam tá odpoveď môže trvať. Takže WhatsApp alebo e-mail a veľmi radi vám v tomto pomôžeme.
Ďalšou témou, ktorú by som chcel rozobrať, tak je uskladnenie tých replík, že teraz sme sa bavili o tom, ako v podstate tie zbrane doniesť na to dané ihrisko, že v podstate od môjho odchodu z domu až po príchod na to dané ihrisko by tá zbraň mala byť celý čas zabalená, tak aby nikto netušil, že ja tam nesiem zbraň. A aké pravidlá by sme mali dodržiavať, či už v zákone, alebo na základe nejakých best practices doma. Že ako by som mal tú zbraň uskladňovať, lebo na ostré zbrane platia nejaké pravidlá, ktoré sú určite striktnejšie ako na airsoftové. A čo v podstate robiť s tou airsoftovou zbraňou, keď ju mám doma? Sú síce striktnejšie, ale v zásade z môjho uhla pohľadu mali by platiť rovnako určitým spôsobom, teda nemusím používať trezor, ale mal by som mať nejakú skriňu uzamykateľnú, ten kľúčik by som mal vedieť iba ja kde je, aby som zamedzil teda prístupu nejakej nepovolenej osoby k tomu a aby som zamedzil ako keby takéto priame, že niekto príde, alebo je u nás nejaká návšteva, alebo niekto dojde, zoberie mi tú zbraň, alebo ja som v práci, poviem príklad, dojde senátor, oddomkne mi tú skriňu, zoberie ju do školy, lebo sa chce pochváliť, alebo rôzne takéto záležitosti. Takže určite ja odporúčam mať to v nejakej uzamykateľnej skrini, aby sa zamedzil vlastne ten prístup. Takisto vlastne v rámci tej prepravy a uzamykania, keď sme toto tak načrtli, ak bývam v rodinnom dome a dám si to do auta, niekde v garáži alebo pred domom, je to trošku iné, ako keď na sídlisku idem na nejaké parkovisko, ešte som nenašiel úplne pred domom a idem niekde vedľa, kde je proste tá koncentrácia ľudí oveľa vyššia, susedia sa navzájom nepoznajú, a nevedia, kto čo mu sa venuje, takže tam určite by som odporúčal hneď od domu to proste mať zakryté a byť v kľude. Napríklad ja mám moje airsoftky, ja mám ich celkom dosť uskladené tak, že mám na nich v podstate kufre, také tie Nuprol kufre, asi to poznáte viacerí. Tam nie je ani úplne jasné, že tam je asi zbraň, to sú také neutrálne kufre, ktoré ešte ja mám polepené nálepkami a mám ich pod takým tým zámkom na čísličky, takže možno niečo takéto je optimálne si zohnať a keď nie, tak asi úplne najlepšie nie je si spraviť nejakú stenu a tie zbrane tam možno zavesiť, ale fakt ich niekde aspoň schovať, aby neboli na očiach doma a to sa asi teraz nebavíme len o prípadoch, že mám viacej členov rodiny, ale keď aj náhodou v krajnom prípade dojde k nejakému vlámaniu a tak ďalej, aby tie zbrane neboli prvá vec, na ktorú sa ten útočník napríklad potenciálne pozrie. Ďalšia otázka, čo by som sa ťa chcel opýtať, tak je, že ja by som mal 15 rokov a mal by som airsoftku, alebo teda môj ocino by mal airsoftku. Ako by malo vyzerať to skladovanie v takomto prípade? Či by som ja mal v podstate tú airsoftku dostávať na prídel, ako keby, a celá tá zodpovednosť ohľadne skladovania je na strane toho rodiča, alebo či aj ja som nejakým spôsobom ako keby spoluviníkom na tom, keby som náhodou zobral tú zbraň a nejakým spôsobom ju zneužil. Tá zodpovednosť je na strane rodiča a celá tá manipulácia a všetko musí byť v súlade vlastne s rodičom, čiže nehrozí. Nemalo by to byť o tom, dojdem zo školy domov, idem si zahrať, idem si niečo vyskúšať, idem sušiť alebo niečo a bez toho, aby o tom niekto vedel a vždy to musí byť vlastne v prítomnosti dospelej osoby, zodpovednej dospelej osoby. Hej, takže na margo toho. Preto je vlastne ako keby aj to zamedzenie, či už cez kufre, dám si tam nejaký kód alebo niečo, alebo cez nejakým spôsobom to uzamknúť, aby som presne sa zamedzil vlastne takýmto prípadom. Lebo ako rodič, povedzme si rovno, neskoro sa príde z roboty, unavený jedno s druhým, proste to dieťa hľadá tú zábavu, hľadá niečo na odreagovanie a k tomu má jednoduchý prístup. Rodič sa dopúšťa vlastne priestupku na úseku zbraní a streliva. Čiže opäť by som chcel apelovať na rodičov, že až ste kúpili vašemu dieťaťu zbraň, alebo aj ste si ju kúpili aj sami sebe ako hráči, tak treba zabezpečiť to, aby tá zbraň nebola dosiahnuteľná napríklad ostatnými členmi rodiny alebo nebodaj deťmi, ktorí nevedia možno ani, že to je zbraň. A treba v podstate sa k tomu správať tak, že tú zbraň naozaj že schovať nejakým spôsobom a aby nebola v podstate dostupná veľmi ľahko v rámci tej domácnosti. Tiež sa zvykne stávať medzi airsoftiakmi, že skladujú svoje zbrane v autách, v kufri auta. Ako to je vlastne v rámci tohto? Že dovoľuje zákon vôbec niečo také, alebo až dovoľuje, tak je to bezpečné podľa tvojho názoru? Možno, že keby nechcem mať tú zbraň doma, lebo viem, že napríklad mám tam deti, rodinu a tak ďalej, nemám ju úplne tú zbraň dať, mohol by som si ju dať iba napríklad na tú stenu, že či je OK nechať tú zbraň v aute a až ju chcem nechať v aute, až je to teda OK, ale možno, že nie, tak ako ju mám nechať v tom aute? Za mňa určite nie. Auto by malo byť vlastne na vizuálny pohľad stále pod kontrolou.
Treba vždycky si nad týmito vecami uvažovať pred samotnou kúpou. Už v momente kúpy a potom spätne riešiť, kde ju umiestním, ako ju umiestním, čo keď, alebo akým proste treba ísť na to od konca. Kúpim si zbraň, kde ju budem mať uloženú, uschovanú. A pokiaľ, ja neviem, niekto prespáva na nejakom hoteli, to nazvime, že idete na nejakú akciu zo západu na východ alebo v nejakom penzióne, určite to neodporúčam nechávať len tak v aute alebo niečo, keďže ste za tú zbraň zodpovední, zobrať si ju proste so sebou v tom kufri alebo v nejakej taške a mať ju so sebou na izbe. Ste za to zodpovední, to znamená stále pod kontrolou. Tu by som chcel doplniť aj to, že aj v rámci airsoftových akcií, kde naozaj je použitie tej zbrane na tú hru úplne v pohode, tiež sa dosť často stáva, že tí hráči si nechávajú tie zbrane kade tade. A u nás sa to asi ešte na Slovensku nestalo, ale v iných štátoch sa to stalo, že tá zbraň potom zmizla, niekto ju ukradol, lebo bola dobrá, vytunovaná, pekná. A tiež v rámci tých takých best practices, aj v rámci tej hry, keby ste tú zbraň potenciálne možno tam aj mohli nechať niekde v tom stane, vám odporúčame stále tie zbrane mať nejakým spôsobom so sebou. Jednak sa vyhnete tomu, že tú zbraň vám niekto ukradne, a za druhé tá zbraň sme si povedali, že je evidovaná stále na vaše meno, čiže keď ju niekto zoberie, tak v podstate má ako keby vašu zbraň, čo asi úplne nechcete z rôznych dôvodov. Takže také dobré odporúčanie bude, že stále majte tú zbraň pod kontrolou a dávajte si na ňu pozor. Takisto aj pri tých nejakých ubytovaniach zoberte si tú zbraň so sebou, aby nezostala niekde, kde sa k nej niekto môže dostať, a obzvlášť to platí asi v tých iných krajinách, kde ja donesiem napríklad do Česka airsoftovú zbraň na hru, spím v nejakom hoteli a do rána sa prídem do auta a 5 zbraní s kuframi chýba, tak asi tá česká polícia nebude najšťastnejšia práve. Ako to je s bebečkami? Sú bebečka nejakým spôsobom zákonom vnímané ako strelivo a platia nejaké obmedzenia aj na bebečka, na ich uskladňovanie, na manipuláciu s nimi, alebo toto je absolútne mimo a tie bebečka sú v podstate bebečka? Bebečka sú bebečka, tam nejedná sa o strelivo v pravom slova zmysle, takže toto je na voľno. Takže bebečka potom v podstate môžeme používať a teda uskladňovať ako chceme. Tým pádom tie nám asi aj niekto môže vidieť. Tie ani nevyzerajú nejako nebezpečne, vyzerá to skôr ako nejaké granule na raňajky, takže áno, presne tak, pre rybky, nejaké krmivo, takže bebečka sú v pohode. Ešte jednu otázku, čo by som na teba mal, takže či existuje alebo či môže byť nejaký postih za nesprávne uskladnenie airsoftovej zbrane. Pri ostrých zbraniach je to asi jasné, minimálne pre tých, čo majú zbrojný preukaz, že sú nejaké pravidlá a tie, keď nedodržíte, tak samozrejme ste niečo porušili, za čo môže prísť nejaký postih. A ako to je v prípade airsoftových zbraní? V podstate rovnako bavíme sa o tom, že je to zbraň kategórie D, čiže pokiaľ ja ju zle zabezpečím, niekto mi ju zoberie, niekde sa s tým promenáduje. Ja som sa dopustil vlastne priestupku na úseku zbrania a streliva, minimálne v prvom kroku, záleží potom na ďalších veciach. Ale áno, je to v podstate, ste zodpovední, čiže je to tak brané viac menej ako pri tých ostrých zbraniach. Takže aby sme si to celé zhrnuli, tak v podstate uskladnenie musí byť tak, aby tá zbraň nebola viditeľná, aby bola niekde schovatá, naozaj v tej domácnosti. Fakt vám neodporúčame uskladňovať tie zbrane v kufri auta. Keď je to niekde na dedine, že to máte za plotom vo dvore, tak to potenciálne môže byť OK, ale ako Bernie povedal, dôkladne alebo dôsledne to neodporúčame robiť. A už aj keď sa toto stane, tak už vôbec nie je tak, že tá zbraň je viditeľná v aute, to isté platí o tej preprave. A čo sa týka maloletých a uskladnenia, tak v podstate maloletí absolútne neriešia uskladnenie, lebo to je na zodpovednosti toho vlastníka zbrane, takže rodiča alebo nejakého staršieho brata napríklad, a on sa má starať o to, aby tú zbraň dostal ten maloletý hráč iba na prídel, teda napríklad na tom ihrisku. A takisto aj uskladnenie zbraní sa vzťahujú nejaké zákony na to, čiže ako náhle nebudú dodržané nejaké tieto zákonné podmienky toho uskladnenia, tak môže dôjsť k nejakým dôsledkom. A takisto treba dávať pozor na to, že akým spôsobom tú zbraň uskladňujeme, aby to nebolo v nejakom nabitom stave. Takisto aj my airsoftiaci vieme, že tie baterky, napríklad lipočky, dokážu vybuchovať, takže treba aj na toto dávať pozor, aby som nemal 10 lipočiek pri sebe a aby sa nestalo to, že keď jedna sa nedaj Bože začne horieť, tak aby sa nechytil celý dom napríklad. A takisto aj používať tie lipobagy, ktoré sú v podstate vyslovene určené na to, že aby neprehoreli. Až možno optimálne možno použiť až 2 vrstvy tých lipobagov a už potom viete, že dom vám určite nezhorí. Ak ťa tam môžem iba doplniť, tam už vlastne je to aj zodpovednosť z pohľadu manipulácie, keď to tak nazvem.
Ak vám ostane nevystrelené bébečko, dojdete domov a štandardne si viem predstaviť, ako to funguje. Dám prst na spúšť, či som vystrelil, dám to niekde do steny, automaticky doma nemáte okuliare a môže to nepekne dopadnúť. Nemusíte trafiť ani sami seba, môžete trafiť niekoho nezúčastneného, ktorý o tom takisto nemá ani poňatie, že sa tam niečo také deje a môže to veľmi zle dopadnúť. Takže tamto ide vlastne ruka v ruke už aj s tou bezpečnou manipuláciou pri tých zbraniach. Teraz si povedal, že platia nejaké také tie zásady manipulácie a niektorí airsoftiaci, aj som povedal, že naozaj, že väčšina airsoftiakov sú zodpovední hráči a vedia, ako správne manipulovať s tými airsoftovými zbraniami. My to aj vidíme na ihrisku a naozaj musím pochváliť všetkých airsoftových hráčov, že to vedia robiť. A vedia, že ten prst má byť mimo spúšť. Ale aj tak by som ťa chcel poprosiť, hlavne pre nových členov komunity, aby si nám povedal o takých best practices manipulácie so zbraňami. Či už ostrými alebo airsoftkami, nebudeme to vôbec rozlišovať, pretože zbraň ako zbraň. U každej zbrani samozrejme musíme pristupovať, ako keby bola vždy nabitá. Takže aké zásady by sme mali dodržiavať pri manipulácii? Tu je trošku rozdiel medzi tou ostrou a airsoftovou z pohľadu teda účelu tej zbrane samotnej, keďže ten airsoft sa používa svojím spôsobom k tréningu, ale v zásade vždy pristupujem k tej zbrani, ako by bola nabitá. Dávam prst na spúšť až v momente, kedy chcem vystreliť na niečo. Dobre si odsledujem ten priestor aj v okolí. Vždycky dbám na zvýšenú opatrnosť pri tej manipulácii. Toto sú, myslím si, také základné záležitosti, čo sa týka toho airsoftu ako takého. Pri tej reálnej streľbe je tam toho trošku viacej, ale snažím sa to vnímať z toho pohľadu toho airsoftiaka. Takže aj pre tých, ktorí nie sú známe tieto pravidlá, tak určite aj na ihrisku každý vám ich veľmi rád ochotne vysvetlí. A tiež, čo sme aj my párkrát videli na ihrisku, my chápeme, že na ihrisku je to úplne OK, ale pokiaľ naozaj nie ste v hre a nehráte, teda nesnažíte sa vystreliť to bébečko po tom vašom v podstate protivníkovi, tak sa správame k tým zbraniam tak, aby v podstate sme nemierili na tých ľudí alebo na tých hráčov ostatných, aj keď tá gulička im naozaj neublíži. Ono to v podstate nie je vôbec žiadnym spôsobom ublíženia schopné, tá gulička, ale správame sa k tým zbraniam tak, že kým nechcem naozaj hrať a kým naozaj nehrám, tak nešimrikujme s tou zbraňou kadejako, nemierme tým ľuďom do tváre, keď tam sú napríklad guličky vnútri, pretože môže z toho vzniknúť niečo, čo asi nebude každý potom za to vďačný. Ja ťa iba doplním, veľa ľudí prešlo vlastne z airsoftu k reálnym zbraniam. A pokiaľ už tie základné návyky sú zle v airsofte, veľmi často sa s tým stretávam, že sa to presúva vlastne k tým reálnym zbraniam. To je po prvé. A po druhé, pokiaľ sa profesionálnejšie správate aj na tom ihrisku, oveľa viac si to o vás dokáže vypovedať, oveľa väčší nejaký status si dokážete získať, ako keď tam šibrinkujete hore-dole a premiérujete krížom krážom alebo robíte proste to, čo nemáte. Ďalej by som sa chcel spýtať, že v podstate čo musím splniť, aby som mohol hrať na airsoftovom ihrisku na nejaký ten športový event, povedzme, že čo musím v podstate splniť. Už som doniesol tam tú zbraň, vieme, že asi 18-roční budú musieť hrať podľa nejakých podmienok, že aké sú tie podmienky možno, aby som vôbec mohol hrať. Podmienky sú vždycky stanovené organizátorom, ten zase v spolupráci s majiteľom pozemku, ale vždycky podmienky určuje organizátor, každopádne mať so sebou platný občiansky preukaz, podpísané náležitosti od organizátora, ak nejaké dá, alebo teda splniť tie jeho podmienky. Prísny zákaz, tak ako pri ostrých v rámci nejakých alkoholických nápojov, omamných látok a týchto záležitostí, takže v rámci tohto čistý, striezvy a zo vším všudy. Čiže aby sme to generalizovali, tak v podstate jediné obmedzenia sú tie, ktoré dá organizátor, ktorý určí akože pravidlá tej hry, a ako náhle organizátor určí, napríklad na Slovensku je bežné, že to je od 15 rokov, tak sa tej hry môžu zúčastniť aj neplnoletí, akurát je potrebné, aby tam s tým neplnoletým bol nejaký plnoletý človek, ktorý si ho zoberie na niečo, čo my v airsoftovej komunite voláme reverse. To, ako vyzerá reverse, každý neplnoletý vie, takže to je v podstate bez problémov. A takisto o tom alkohole to je dôležité povedať, že v podstate pri manipulácii s akýmikoľvek zbraňami je zakázané požívať akýkoľvek alkohol alebo ostatné omamné látky. Takže v podstate aj keď nemáš 18 rokov a to ihrisko ti umožňuje hrať od toho daného veku, ktorý máš, tak úplne v pohode si zahráš, ale zober si so sebou niekoho, kto má viac ako 18 rokov a kto si ťa zoberie na ten tzv. Reverse. A potom budeš úplne v pohode a môže hrať s ostatnými hráčmi. Takisto máme ihriska na Slovensku, kde hrajú iba neplnoletí hráči.
Takže až si napríklad netrúfaš hrať proti ľuďom, čo majú napríklad 10-ročné skúsenosti v Airsofte, tak môžeš ísť na akciu, ktorá je iba pre neplnoletých a tam je to úplne v pohode, lebo budeš hrať v podstate vo svojej vekovej kategórii a nemusíš sa báť toho, že či ten druhý nebude lepší ako ty, alebo sa možno báť toho, že ich je viacej a tak ďalej. Takže toto úplne v pohode. Ďalej by som sa chcel spýtať, že či napríklad môže sa stať na Airsoftovej hre, že dokážem dojsť k nejakému zraneniu, napríklad následkom pádu a tak ďalej, že ako sa riešia takéto veci podľa zákona? Záleží, či je to zranenie úmyselné alebo neúmyselné a záleží vlastne na situáciu a druhu toho samotného zranenia. Ak mám ja nejakú informáciu, tak všetci hráči hrajú na svoju zodpovednosť. Zranenie sa však stať môže, či už je to následok nejakého pádu, ktorý ak si zaviním sám, alebo rozmýšľam, že čo také najčastejšie sa vám môže stať, ak si ja dám niekde dole na respawne okuliare a trafí ma niekde ako nešťastne bebečko. Je to v podstate moje hrubé porušenie tých pravidiel. Takže tam z tohto pohľadu je tam veľa okolností, ktoré do toho v podstate vstupujú. A tak ako som hovoril, proste situácia, okolnosti, či je to úmyselné, či je to neúmyselné, to je v podstate taká širšia škála toho. Čiže odporúčanie opäť je dodržiavať všetky pravidlá, ktoré organizátor stanovuje a dodržiavať aj pravidlá bezpečnosti svojej, že viem, že musím mať okuliare na ochranu proti bebečkám, tak ich budem mať na očiach stále, aj keď možno pravidlá určujú, že na tejto danej zóne napríklad tie okuliare nemusím mať, radšej si ich nechám stále, to bude lepšie, ako keby som nejako nešťastne dostal potom zásah. A takisto aj ochrana tváre je takisto veľmi odporúčaná. Každý poznáme airsoftové masky, takže takisto odporúčame používať aj toto. A čo sa týka okuliarí, tak my napríklad globálne neodporúčame používať tie sieťkované okuliare, pretože časti toho bebečka, nielen bebečka, ale aj prachu napríklad, ktorý môže odletieť napríklad zo steny, keď niekto trafí tým bebečkom stenu, tak sa vám môže dostať do oka. Nebude sa určite jednať o nejaký vážny úraz, ale asi si nechcete vyberať nejaké úlomky, napríklad hliny z oka v hre, takže odporúčame vždy pevné okuliare s nejakým stupňom ochrany, ale toto je samozrejme téma na ďalšiu hodinu, kde by sme to vedeli rozoberať, takže toto v podstate preskočíme. Pozdravujeme všetkých zubárov. Áno, zubári takisto, fotky vždy kolujú na internete, keď niekto príde o zub, takže treba postaviť zubné ambulancie hneď vedľa airsoftовého ihriska a biznis bude určite super. Týmto by sme premostili na ďalšiu v podstate tému a to je, že dosť často sa stretávame, aj napríklad v médiách to bolo, že niekto použil airsoftovú zbraň alebo manipuloval s airsoftovou zbraňou na verejnom priestranstve, že ako toto vníma zákon, že v podstate kde ja môžem s tou airsoftovou zbraňou byť, čo v podstate je ako keby ihrisko, čo sa dá považovať za ihrisko, že keď sa ja s kamarátmi 3 dohodnem, že chcem niekde hrať, či si môžem povedať, že tento les je teraz ihrisko a tu môžem hrať, alebo či nič také neplatí a aké sú v podstate tie hranice v tomto. Je to taká širšia otázka, tak skúsim postupne. Začnem od konca. Čo sa týka toho ihriska, ihrisko musí byť jasne ohraničené, musí tam byť v podstate nejakým spôsobom aj ak je to majetok niekoho, proste tam je určitá postupnosť, akým spôsobom to môže a nemôže byť ihrisko. Nejaké tie oficiálne náležitosti od prenajmu pozemku po prenajmu iných priestorov a podobné záležitosti. Takisto to by malo byť nejakým spôsobom, mal by tam byť zamedzený prístup nepovolaným osobám, malo by byť aj nejakým spôsobom po tej bezpečnostnej stránke zabezpečené, to znamená, ak mám nejaké rozpadnuté schodisko, tak ako organizátor by som mal spraviť nejaké kroky k tomu, aby som tam nepustil tých hráčov. Takže na margo toho, čo je a čo není ihrisko. Nemôžem len tak proste ísť do lesa, ok, dneska idem sa tuto hrať, môžu tam byť od lesnej stráže, polovníkov, ľudí, ktorí sú na prechádzke a môžu z toho vzniknúť veľmi nepekné situácie. Takže vždycky to treba od majiteľa pozemku cez toho organizátora alebo cez tie ďalšie veci mať ošetrené, nielen povedané. Ideálne ošetrené na papieri, podotýkam. Čo sa týka tej prvej časti otázky, veľmi nepekné následky svojím spôsobom, kde to môže začať od nejakého pohoršenia verejnosti, priestupku až do nejakého svojím spôsobom za určitých okolností aj trestného činu alebo nejakého verejného ohrozenia.
Spomínam si na prípad v Trnave, kedy chodil pán z Airsoftku a mieril po rôznych reštauráciách. Takže záleží zase na situácii, na okolnostiach, ako to je, ale určite to, na čo sa zabúda, nenarobíte problém iba sebe, narobíte problém aj okoliu, narobíte problém aj komunite, bude sa to s vami niesť dlho a to je vlastne z toho občianskeho z tých občianskych záležitostí a potom vlastne z tých právnych tam záleží na tých situáciách a okolností, ale hovorím, tam vieme ísť od priestupku svojím spôsobom až k trestnému činu, hej. Tak záleží od tej situácie, že či sa prejdem s airsoftkou po námestí a vyvolám davú psychózu, čo určite. A ďalšia vec, ktorú by som tam možno podotkol, vy síce viete, že máte airsoftku, pár ľudí okolo vás vie, že máte airsoftku, ale nikdy neviete, na koho natrafíte. Hej, nemusí to byť človek, ktorý má pre vás pochopenie, niečo. Takisto ja neodporúčam airsoftky používať v rámci nejakých tých, ja to už trošku premostím, sebeobranných situácií alebo podobných, lebo pokiaľ niekto má nôž a vy na neho vytasíte airsoftku, veľa si nepomôžete v rámci nejakého zastrašenia niečo. Ak je ten útočník motivovaný, nepomôže vám svojím spôsobom ani tá samotná zbraň. Aj keby ste mali ostrú zbraň, útočník, pokiaľ si vyberie čas, miesto a spôsob útoku, tak máte veľmi malú šancu na úspešnú sebeobranu. Ale to som premostil až moc. Takže určite treba na to myslieť, že nie len tie právne problémy, ktoré si navodíte, ale ako keby aj tie občianske z toho pohľadu, že poniesie sa to s vami, poniesie sa to s vašim okolím, s komunitou, s rodinou napríklad, a vedia z toho byť veľmi nepekné situácie. A hlavne dneska v dnešnej spoločnosti tá mediálna masáž, keď to tak nazviem, na ňu asi není pripravený nikto, hej, čoho sme boli svedkami prednedávnom. Kúsok odtiaľto. Takže to je na margo vlastne toho použitia na verejnosti. Keby to máme naozaj že generalizovať, tak airsoftku budem vyťahovať z toho prepravného púzdra naozaj iba na oficiálnom ihrisku. A oficiálne ihriska asi každý na Slovensku, keďže ich tu nemáme viac ako 100 určite, hej, takže každý pozná každé ihrisko a tie ihriska sú vyslovene určené a zabezpečené na to, aby tá hra airsoftová tam bola legálna a tam s tú airsoftkou môžem robiť naozaj čo chcem, môžem strieľať, môžem hrať, môžem si ju upravovať, čokoľvek, ale nikde, ani v nejakých lesoch, ani niekde u mňa na dvore ideálne, nebudem tú airsoftku ideálne vôbec vyťahovať. Neviem teraz, ako je to momentálne, ale viem, že za mojich čias, keď sa ešte hrával Airsoft, tak vlastne všetky akcie sme aj ohlasovali na oddeleniach a podobné záležitosti, aby sme proste zamedzili nejaké reakcii, keby nás niekde niekto uvidí alebo niečo, tak aby sme vlastne minimalizovali ten dopad. Dneska už tým, že sú zase tie ihriská oficiálne, sú verejne dohľadateľné, tak je to zase o trošku inom, ale nie všetci hrajú v podstate na ihriskách. V podstate toto platí stále. A my ako Slovenská airsoftová federácia sme minulý rok organizovali okrem majstrovstiev aj niečo, čo sa volalo Bitka národov Česko versus Slovensko a tam presne takto to fungovalo, že my sme dostali povolenie organizovať akciu od mesta, bola to normálne zmluva, kde sme mali vytýčené body, ktoré sme museli splniť, okrem všetkého tam bolo aj zabezpečiť priestor, aby sa tam niekto nedostal a tak ďalej, takže preto napríklad na kraju ihriska boli tie pásky a tie cedulky, ktoré ste si mohli všimnúť a takisto o tejto akcii sme boli nutní alebo nútení upovedomiť jednak štátnu políciu a jednak mestskú políciu, ktorí aj prišli na kontrolu a tí, čo ste tam boli, tak asi to už môžeme povedať, počas airsoftovej hry sa našli ešte zabudnuté staré míny na ihrisku, ktoré prišiel odstrániť policajný pyrotechnik, takže policajti v podstate robili svoju činnosť priamo počas tej airsoftovej hry a absolútne žiadny problém nebol, čiže ako náhle tá akcia dobre ošetrená, tak ako má byť, naozaj nič nehrozí a netreba sa naozaj ničoho báť, len treba, aby všetko bolo v podstate košer s tým zákonom, sa dá povedať. Ty si tu spomínal v podstate obranu s airsoftovou zbraňou, ty si na to už premostil skôr, ja som sa to chcel spýtať, lebo toto tak kolovalo jedného času v airsoftovej komunite, že zákon pozná niečo, čo sa týka ostrých zbraní, ako skryté nosenie zbrane a ako to je s airsoftovými zbraňami? Dokážem ja vôbec nosiť airsoftovú zbraň na skryté nosenie, že majú niekde napríklad v appendixovom púzdre a aj keď mám povedzme naozaj, že mám 18 rokov, mám tú zbraň napísanú na mňa, môžem vôbec niečo takéto ja robiť, alebo to nemôžem robiť a ako možno aj ten zákon chápe tú obranu s airsoftovou zbraňou a možno je to tvoje odporúčanie, ktoré si už aj povedal, že nikdy to nerobte, tak prečo? V podstate môžeš,
Otázka znie prečo. Je to možno nejakým spôsobom, ak to niekto má ako nejakú psychologickú barličku, ale skôr sa na to bude spoliehať. Moje odporúčanie je, pokiaľ som sám, nevstupovať do toho konfliktu, ak je možnosť utiecť za každú cenu. Veľmi si tým minimalizujete nejaké negatívne dopady. Nikdy neviete, kto je ten druhý zač, nikdy nepoznáte jeho motiváciu. Na každého chlapa existuje chlap s roxerotičou. Ak mi niečo hrozí a ja vytasím na niekoho airsoftovú zbraň, vyzerá to ako reálna zbraň. On pokiaľ sa rozhodne ísť do toho konfliktu, ak to chcete ako zastrašenie alebo niečo, skôr si s tým môžete privodiť niečo horšie. Pokiaľ on má nôž, proti nožu v podstate na tých pár metrov je veľmi ťažká obrana, ak vôbec. A pokiaľ má reálnu zbraň ostrú, tak takisto je tam, si nepomôžete. Ideálnejší z môjho uhla pohľadu základný element je pohyb, proste zobrať nohy na ramena, kaser, úplne úžasná vec na tieto veci, ale ja osobne nevidím dôvod, prečo by som mal nosiť vlastne tú zbraň, pretože mať niečo a nemôcť to použiť, to je ťažitko na opasku, ktoré nič mi to nedáva, žiadnu pridanú hodnotu, ja v tom osobne zmysel nevidím. Ak ja potrebujem mať nejakú naozaj tú psychologickú barličku, že mám niečo so sebou, čo by som vedel použiť na tú obranu, použijem kaser, ktorý dokážem použiť aj preventívne, nie len reaktívne, a to je asi také najideálnejšie. Ďalšia vec je, koľko ľudí to má v tom airsoftovom svete nacvičené zo skrytého nosenia. Dáte si zbraň za opasok, teraz niekto sa po vás rozbehne a vy budete 2 minúty tam bojovať s tričkom s nejakou Mickey bundou, miesto toho, aby ste sa dali niekde na útek za nejakú pevnú prekážku alebo niečo. Čiže naozaj treba nad tým rozmýšľať inak, alebo respektíve treba nad tým rozmýšľať aj nad tými dôsledkami. Hej. Netreba nad tým rozmýšľať tým spôsobom, veď má zbraň, ale čo ak použijem tú zbraň, čo bude nasledovať potom. Na toto veľa ľudí zabúda aj pri ostrých zbraniach. Hej. Čiže najskôr si zodpovedať tie otázky na konci, čo sa stane, ak tú zbraň použijem, a potom vlastne riešiť, či ju nosiť alebo ju nenosiť, akým spôsobom ju nosiť. Ale čo sa týka toho airsoftu, proste ja v tom nejakým spôsobom zmysel nevidím. Takisto vlastne plynové zbrane, to je, neviem, radšej kasera, pokiaľ mám možnosť vždycky z toho konfliktu vycúvať. Aby sme to ale ešte dali fakt, že na pravú mieru, tak môžem ja toto skryté nosenie airsoftovej zbrane v podstate spraviť aj keď nemám zbrojný preukaz. Povedali sme si, že sa to absolútne neodporúča. Bernie vysvetlil, že prečo, ale nemám zbrojný preukaz žiadny, mám iba airsoftovú zbraňu, môžem aj tak ju takto nosiť? V podstate pokiaľ je skrytá a môžeš ju tak nosiť na ihrisko niečo. Nemal by si s ňou ísť len tak do mesta, lebo nejdeš za výkonom toho športu ako takého. Samozrejme, tá realita je niekedy trošku iná, ale v zásade tá preprava by mohla byť, alebo mala byť, idem niekde z bodu A do bodu B, kde je airsoftová akcia, už sa mi nesmestí do batohu niečo, môžem si ju dať do skrytého púzdra na appendix alebo niekde. Takže v tom prípade áno, ale v zásade, že idem večer do mesta, je to taká ošemetná situácia s tými airsoftkami. Ono v podstate je to zbraň kategórie D, čiže teoreticky ju nosiť môžeš, ale vyslovene by som to neodporúčal, ani proste nevidím tam ten dôvod. Jasné, čiže v podstate naozaj neodporúčame nosiť tú zbraň vôbec za opaskom ako v rámci skrytého nosenia za žiadnym iným účelom, okrem toho, že naozaj sa prepravujem na to ihrisko a nemám možno napríklad žiadny iný spôsob nosenia tej zbrane, tak ako napríklad za tým opaskom. A ďalšia vec, že aj keby ste chceli použiť tú zbraň na obranu, tak tí, čo majú zbrojný preukaz, tak si prešli testami, aby ho dostali, a oni napríklad rozumejú pojmom, čo je krajná núdza a nutná obrana.
a použitie na aj airsoftovej zbrane, aj akejkoľvek inej zbrane sa môže realizovať iba v týchto dvoch prípadoch, čiže a to airsofťák bez zbrojného preukazu väčšinou asi teda nevie, tak by som ťa poprosil, aby si nám možno nejako okrajovo vysvetlil tieto dva prípady. Ja doplním, z pohľadu zákona za zbraň sa rozumie všetko, čo dokáže útok spraviť dôraznejším ako ruky. Čiže aj airsoftová zbraň sa dokáže považovať za zbraň. To znamená, že pred zákonom ma nepomôže tá veta, však ja som mal iba airsoftovú zbraň, však je to hračka. Nie, je to v podstate považované za zbraň. Tak ako si povedal, či nutná obrana alebo krajná núdza, oprávnené použitie zbrane, by sa ešte dalo povedať, ale v zásade tam, čo sa týka tej airsoftovej zbrane, či nutná obrana, či krajná núdza, či oprávnené použitie zbrane, všetko má svoje podmienky, kedy je to adekvátne. Je to trestný čin, z ktorého sa následne vyvinuje dotyčný, ak splnil tie podmienky. Nutná obrana je to v zásade naozaj krajná možnosť, nechcem ísť tu teraz do púčiek, či inak trestný a podobné záležitosti, aby vám to dávalo zmysel, keďže predpokladám tú škálu od 15 do 50 rokov, ale v podstate nutná obrana je proti nejakému človeku, alebo teda môže to byť aj pes, ktorý je poštvaný človekom, a považuje sa vlastne ten pes za zbraň. Krajná núdza nemusíte na to používať, veľa ľudí má všetko spojené so zbraňami. To tak absolútne neplatí. Predstavme si situáciu, kedy sme pred Teskom, Kauflandom, to je jedno, a nájdem na zadných sedačkách dieťa, ktoré je priputané, dostáva, vonku je 35-37 stupňov, dieťa je prehriaté, červené, dostáva nejakým spôsobom fibrilné krče. Skúsim sa teba spýtať, akým spôsobom by si postupoval? Ja by som postupoval tak, že keďže vidím, že to dieťa je vo vážnom ohrození života, tak by som rozbil sklo na tom danom aute a to dieťa vybral z toho auta. A nesplnil by si podmienky krajnej núdze? Krajná núdza, jedna z podmienok je v podstate, keď to poviem tak zjednodušene, ísť od jednoduchých vecí k zložitým. V prvom rade skúsim na niekoho zavolať, či je tam niekto od toho daného auta, v druhom rade skúsim kľúčku, či je to auto odomknuté, až v treťom rade rozbijem okno. Nie je čelné, nie je zadné a nie je to, kde je to samotné dieťa. Takže v podstate všetko, vždycky to musí mať splnené určité atribúty. A pri krajnej núdzi je jeden z tých atribútov aj hodnota, alebo tá škoda spôsobená. Nikdy nemôže presiahnuť, nemôže byť väčšia ako tá, ktorá hrozí. Krajná núdza napríklad môže byť použitá aj pri autonehode. Hej, veľa z vás jazdí, prichádzate k autonehode, auto je niekde prevrátené alebo niečo, ale a vy, ak milé takisto rozbíjate okno alebo snažíte sa nejako vyprostiť, vy v podstate už je to síce zlikvidované, ale ničíte majetok niekoho druhého, tým pádom zase malo by to byť také, halo, počujete ma, skúšam dvere, až následne v podstate vybíjam okno alebo snažím sa nejako vypáčiť tie dvere. Čiže hlavne ten atribút vlastne z tohto pohľadu. Tá krajná núdza pôsobí aj v rámci zvery, to nazvime, ale tam takisto je to, tá zver musí na mňa niečo zaútočiť, hej. Nechcem ísť teraz úplne k medveďovi, lebo s tou airsoftkou asi nič nespravíte, ale v zásade takisto nominálna hodnota medveďa, ak sa nemýlim, je 20 000 eur. Čiže aby som nespôsobil škodu, ak mám ja už si to premostím do toho, v čom som doma, ak mám ja nejakého psa, poviem príklad, ktorý má nejakú hodnotu 500-600 eur a teraz mi vydúri niekde medveďa a ja zastrelím toho medveďa, automaticky sa nevzťahuje na mňa tá krajná núdza, hej, keďže ten pes mal menšiu hodnotu. Iné je to už, pokiaľ by ten medveď útočil na mňa. Pri tej nutnej obrane, tam ako som to spomínal na začiatku, je to vlastne osoba versus osoba, tam už v podstate nemám kde utiec, ale takisto nemusí tam byť použitá tá strelná zbraň, môžem použiť čokoľvek, čo mám po ruke. A pri oprávnenom použití v rámci obydlia to platí takisto, ale to by sme išli strašne do hĺbky týchto vecí. Minimálne tú krajnú núdzu a nutnú obranu. Aspoň dúfam, že takto som vám to trošku zrejmil. No tak ja súhlasím s tým, že by to v podstate bolo ďalšie video na 5 hodín možno o týchto veciach. A
asi aj taká živá ukážka naozaj pre vás, že videli ste, ako som ja odpovedal, že pokiaľ naozaj nie ste si istí, že tieto pojmy chápete a že viete, ako postupovať v týchto situáciách, tak prosím, nikdy nepoužívajte airsoftku na obranu. Že niekto je naozaj také, že robíme si naozaj meno sami sebe a naozaj jeden čin jedného jednotlivca dokáže naozaj veľa ľuďom uškodiť, keď sa niečo také stane. Takže naozaj, pokiaľ nechápete tieto pojmy, nechápete, ako to použiť a aj tak úplne generálne, ako si Bernie povedal, nepoužívajme airsoftku v žiadnom prípade za žiadnych okolností na obranu. Kúpme si kaser a to je naozaj adekvátna obrana. Napríklad ja chodím na bicykel často a ten kaser nosím so sebou. Je to maličká vec, ktorá vám v podstate ani nezavadzia a naozaj s tým dokáže robiť každý a hlavne nikoho nedonútite byť v tej situácii, že nevie, čím na ňoho, nedaj Bože, mierite, hej. Ja iba doplním, v zásade, keď budete nosiť aj kasér, ja neviem, niekto sa rozhodne možno pre teleskop alebo pre čokoľvek, vždycky s tým trénujte. Nosiť niečo a nevedieť to použiť, to je tá najhoršia možná alternatíva všetkého. Čiže to aj, pokiaľ mám kasér a v živote som ho nepoužil, tak ešte si ani neodlepím tam ten pásik, aby som ho sfunkčnil, je to úplne ideálne. A keď to mám ešte niekde na spodu batohu alebo volačo. Čiže to, čo nosím, mal by som to vedieť aj použiť. Ja mám ešte pripravenú takú jednu naozaj že extrémnu situáciu, že ako sa na toto bude pozerať napríklad polícia a zákon, že povedzme si situáciu, že by som chcel z nejakých dôvodov napríklad vykradnúť supermarket a použil by som airsoftovú zbraň. Je asi dosť možné, že tam by tá zbraň naozaj nabrala na tom, že vyzerá ako v podstate ostrá zbraň, že ako sa v takomto prípade postupuje. Ono, tento prípad sa stal aj dávnejšie, tuším to bolo v Košiciach, kde niekto použil airsoftovú zbraň, aby okradol, neviem už či to bol nejaký obchodník, alebo či to bol nejaký okoloidúci, že ako v podstate sa dá pozerať na toto a kde je v podstate tá hranica zákona. Ty si v podstate aj sám odpovedal, je to zbraň kategórie D. Čiže je jedno, či mám airsoftovú, či mám paintballovú zbraň, pristupuje sa k tomu tak ako k ostrej zbrani. Môže tam dôjsť ako keby aj k mylnému. Ono už v podstate čokoľvek, čo je účinnejšie ako holá ruka, je považované za zbraň. Takže ja tam môžem do toho obchodu ísť aj so sklenenou fľašou, ktorú si rozbijem o roh. To je v zásade jedno. Všetko je to používané za zbraň. Už potom je to len na tej škále trestnoprávnej roviny. Jasné, takže opäť sa nám potvrdilo to, že airsoftová zbraň iba na airsoftovom ihrisku a iba na hru airsoftu, nie na obranu, lebo nevieme, v akej situácii skončíme, či to nebude práve presne táto situácia, kde potom ten útok, keďže nebude adekvátne, tak ako si povedal, je to trestný čin použitia nejakej zbrane a môže to byť vyhodnotené naozaj ako trestný čin, neadekvátne použitie a tak ďalej. Takže zostaneme naozaj pri tom, že poďme airsoftky používať iba na výkon športu a to je airsoft na airsoftových ihriskách. Čo by som sa ešte chcel opýtať, tak je v podstate to, že keď hráme na tom airsoftovom ihrisku a je tam napríklad so mnou ten rodič, ktorý v podstate za mňa má tú zodpovednosť na ten revers, aká je povinnosť mňa ako neplnoletého s tou airsoftovou zbraňou a aká je povinnosť toho rodiča? Čo sa týka teba, tak to je vlastne 100% bezpečná alebo zvládnutie tej bezpečnej manipulácie, zvládnutie pravidiel a všetkých náležitostí, ktoré ti dá organizátor. A ako rodiča mal by ťa mať vždycky na vizuál, mal by byť niekde vlastne blízko teba. To neznamená, že ak hráte na nejakom hektárom, 2 hektárovom ihrisku, jeden je na jednej strane, druhý na druhej. Znalosť pravidiel, bezpečná manipulácia a všetky vlastne podmienky, ktoré dá organizátor aj či už k tomu priestoru alebo plošne, aké máte zavedené. Ja by som len doplnil, že ono to naozaj tak funguje v praxi, že organizátori vás nepustia na ihrisko, kým nemáte so sebou niekoho, kto na vás v podstate dozoruje, čiže až nemáš 18 rokov a chceš vyskúšať airsoft, určite nechod sám. Povedali sme si už len, že už len tá preprava zbrane by bola problém a tá hra takisto ten organizátor ťa nepustí hrať, takže určite si zober so sebou rodiča alebo niekoho, kto na teba bude vykonávať v podstate ten dozor. Ideálne je, keď to je napríklad brat, ktorý ti tú zbraň aj kúpil, obaja hrávate airsoft, možno ste v rovnakom tíme a v podstate hráte spolu. Čiže ešte by som sa ťa chcel spýtať, neviem, či to je vhodná otázka, ale spýtam sa aj tak, že čo by mal podľa teba organizátor spraviť, keď príde na airsoftovú akciu neplnoletý hráč a bez reverzu, nemá tam nikoho, kto by ho dohľadoval, že či je OK takéhoto hráča pustiť hrať, alebo či by ten organizátor mal naozaj zostať striktný v tom, že prepáč, aj keď si tu cestoval 3 hodiny, nemôžem ťa za žiadnych okolností pustiť hrať. Možno to vyznie nejako direktívne, ale za mňa ja by som ho nepustil.
je to, to bremeno zodpovednosti tým pádom na seba preberá organizátor a môže tam byť z toho nič príjemného. Ja si myslím, že aj tí mladí hráči, určite sa im treba venovať, je to vlastne vychovávanie nejakej generácie, ktorá vlastne doplňa to gro neskôr. Takže určite áno, len aby to bolo v rámci nejakej zodpovednosti, bezpečnej manipulácie a všetkých týchto vecí a náležitostí s tým spojenými. No a v podstate sme sa dostali na koniec. Ja si myslím, že sme prebrali naozaj všetko dôležité a že každý dostal odpoveď na tú vašu otázku. Ja by som to len tak veľmi rýchlo zhrnul, že čo sa týka airsoftových zbraní, sú to v podstate zbranie, ktoré spadajú do kategórie D a sú to zbranie, reálne sú to zbranie. Na nákup potrebujete občiansky preukaz a mať aspoň 18 rokov. Na prepravu potrebujete tú zbraň úplne skryť, ideálne tak, aby ani nebolo jasné, že sa jedná o zbraň, takže nejaký kufor, nie krabica od zbrane a tak ďalej. Čo sa týka uskladnenia, naozaj to odporúčame uskladňovať doma, niekde, kde k tomu nie je ľahký prístup, ideálne opäť v tom kufri pod nejakým tým PIN-kódovým zámkom, nemusíte sa starať o žiadne kľúče, je to úplne naozaj že jednoduché. A čo sa týka hry s airsoftovou replikou, tak opäť podľa pravidiel organizátora na oficiálnych airsoftových ihriskách. Čo sa týka obrany s airsoftovou zbraňou Big No-No, takže žiadna obrana s airsoftovou zbraňou. Verejné priestranstva, všetko, čo nie je oficiálne ihrisko, nie je OK tam mať zbraň, takže opäť takto. Čo sa týka zranení na airsoftových ihriskách, opäť je to v podstate v rámci športu a záleží, ako Bernie povedal, od povahy toho zranenia a opäť apelujeme na to používať adekvátnu ochranu zraku, adekvátnu ochranu tváre a nič sa vám určite nestane. A až si maloletý airsofťák, tak zbraň si musíš kúpiť s niekým, kto má viac ako 18 rokov, na koho tá zbraň bude evidovaná a tento človek potom v tom prípade bude s tebou chodiť hrávať aj na tie ihriska. Až máš niečo, čo by si chcel doplniť na záver, nech sa páči. Ja si myslím, že si to pekne zhrnul, takže momentálne ma nenapadá v tomto bode nič. Super, tak ja ti ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas a že si nám pomohol našej airsoftovej komunite byť trošku zodpovednejšími, trošku lepšími. A malý teaser pre vás, ešte pripravujeme aj druhé video s Bernim, kde si prejdeme otázky, ktoré ste vy odoslali cez formulár, ktorý sme zdieľali a spoločne s Bernim si rozoberieme tieto otázky a budeme sa snažiť na všetky z nich odpovedať. Takže ešte raz ti ďakujem, že si tu bol. Takisto ďakujem Greyman Coffee v Piešťanoch, že nám umožnil využiť tento krásny priestor a už ste neskúšali ich kávu, určite odporúčame vyskúšať a ešte raz ďakujem. Čaute.